ste ma sem zavolali, aby som to tu posvetil kvôli žabe? Teta Róza povedala, že to znamená veľké nešťastie. Čo? Rodine sesternice, jej babky strínej uja po svadbe kôň zadupal muža. No, otec Bohuš, pozrite sa, ja viem, že sú to úplne hlúposti, ale pozrite sa na ňu. Tak musíte nám pomôcť. Lídia, ve toto sú pohanské povery, s tým cirkev nemá nič spoločné, ani nemá mať. Pre nás sú aj žaby iba nevinné božie stvorenia. Naozaj? Tak prečo sa potom v Biblii píše, že Boh hádzal z neba žaby? Veď tým potrestal nejaký národ za nejaké hriechy. Egypťanov, za otroctvo. Tak, ale vidíte. Toto je niečo úplne iné, to nemá nič spoločné so žabou v kuchyni. Dobre, otec Bohuš, prosím vás, prečo s tým robíme také okolky? Tak jednoducho to tu trošku pokropte a nech to máme z krku. Ona má dnes zásnuby. V poriadku, ale dobre, aby bolo jasné. Je iba jeden Boh nad nami a tieto povery, to absolútne nič. Vy ste svätý, mužoče. Dobre, Lídia. Ďakujem. Dobre, Lídia, no. Musíš sa po ňom riepať, dobre? Drahý Bože, toto sa ako stalo? Čo sa stalo? Kropeničku mám prázdnu. A to som ju ráno na 100% plnil. To je ďalšie znamenie. Mama, okamžite volaj Róze, ona sa v tom vyzná. Ale čo, prosím ťa, otec Bohuš iba nedolial vodu. Dolial? Alebo sa mu minula. Neminula. Otec Bohuš, trošku spolupracujte. Ale nechcem mojemu Miky, to vidíš, nestane, bože. Ja sa nebožem dých. Ide po vodu. Prosím vás, robte niečo. To, ako by sa vypadal.